Meditácia. Tam, kde prebývajú pravdiví muži. Zatvor oči, milovaná. Uvoľni sa do svojho dychu. Nech každý nádych otvorí ticho. A každý výdych rozpustí závoj minulosti. Hovorí sa, že všetci muži sú rovnakí. Ale ty vieš, v hĺbke svojej duše cítiš, že nie je to pravda. Si múdra. Tvoje srdce si pamätá úplne iný príbeh. Predstav si, že kráčaš po chodníku z ružového piesku. Pod nohami ti jemne šumí prach pradávnych modlitieb. Vietor ti hladí vlasy a nebo žiari v tvojich očiach. Kráčaš k miestu, kde prebývajú pravdiví muži. Nie tí, ktorí hľadajú iba dotyk tela, ale tí, ktorí túžia stretnúť tvoju dušu. V diaľke sa zjaví silueta. Nevystupuje z tieňa s veľkými slovami. Nešepká sľuby. Nehrá hru. Stojí tam v tichu. Stabilný ako hora. Živý ako rieka. Skutočný ako ranné svetlo. Díva sa na teba, nie očami, ale prítomnosťou. Vníma ťa nie ako ideál, ale ako ženu, ktorá už nechce bojovať. Ako ženu, ktorá túži odložiť zbrane a odovzdať sa láske, ktorá nezraňuje. Cítiš, že tento muž nie je zrodený z ega, ale z vedomia. Nie je to muž, ktorý uniká, ale muž, ktorý zostáva. Je ticho medzi vami. A v tom tichu je všetko. Zrazu vieš, že nemusíš nič dokazovať. Nemusíš sa brániť. Nemusíš sa skrývať. On ťa vidí. Nie ako ďalšiu ženu, ale ako tú, na ktorú čakal. A možno nie je dokonalý,
Možno nenosí brnenie rytiera, ale má odvahu pozerať sa do očí a neuhnúť pred pravdou. Len tak tam spolu stojíte. Tvoje telo sa uvoľňuje. Tvoje srdce si spomína, že láska nemusí bolieť, že bezpečie existuje, že sú muži, ktorí neničia, ale chránia, ktorí nezväzujú, ale dovolujú rásť. On neodchádza. Neotáča sa, keď sa objavia tiene. Nehľadá výhovorky. Stojí tam ako dôkaz toho, že mužskosť, ktorá miluje, ešte dýcha. Dýchaj hlboko, milovaná. A vedz, že takýto muž je bližšie, než si myslíš. Nie v snoch, ale v realite. Nie v budúcnosti, ale v tomto okamihu. Otvor mu bránu svojho srdca, príde a spoznáš ho podľa ticha, ktoré v tebe rozjasní mier. Namaste. Amen. Ahoj.